Ten výraz je brutálny. You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too good at apology. I hope I don't run out of time. Could someone call a referee? 'Cause I just need promotion and forgiveness. I know that you know that I made those mistakes once or twice. By once or twice, I mean maybe a couple of 100 times. So let me redeem on myself tonight. 'Cause I just need one more shot at second chances. Hey, is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, whoa, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? Sorry. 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 Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I wanna take every piece of the place if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. So I'll go, and then you go, oh, let's build the truth. 'Cause I just need one more shot at second chances. Yeah, is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, whoa, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? Sorry. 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 Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? Standing ovation, pretože tu stojí Justin Bieber. Jaké fusky! Thank you, guys. Už sa holíš? Máš tu také čosi, už sa holíš? Niečo rastie. Už tam čosi také je, no. Neverím, že to je ten istý človek pod týmto, komu som pred týždňom ako Edith Piaf ukazoval zástavku. Wow, ako ja si myslím, že tvoja doposiaľ najdôveryhodnejšia premena, milá Justin. No ne, mýlim sa? Díky, bracho. Stáli ste tak... Díky, bracho. Wow, ako... Musím prezradiť, že veľmi sa bála sa, ale už vieme prečo, lebo čakal veľký výkon, ktorý stál za to. Uvidíme, či si to myslí aj Zuzana. Wow, Ema, no vítaj konečne v tejto súťaži. Tak som sa na to tešila. Tak lebo Ema má pážistické, proste úplne vnímanie sveta a presne sa to hodilo do tohto Justina. Ty si týpek, dneska hovorím ako Habera, hrozné slova, ale ty si týpek jak hovado, Ema. Proste, a ty, je veľká noc králik alebo nejaké iné zviera. Ty si proste úplná typa. To chcem povedať, že v minulom kole, keď si robila tú Edith Piaf, tak tam som prvýkrát vlastne v tebe postrehla to, že ty si klaun, ty si šašo, ty máš fakt rada, keď sa úplne prezlečieš za niekoho iného, aj mentalitou. A ty už keď si prichádzala,
tak si bola chalan, bola si úplný týpek a bola si vedoma toho, že si sexy chalan a že máš strašné love a že máš Serenu Goles, či jak sa volá to dievča? Čo robila? Radšej tam daj zase králika. No, a že máš... My sme sa už rozišli, toto bola pesnička pre ňu. No, že už ho nemáš, Rozchodová. tak si bol celý z toho akože happy, tak si prišiel nám to zaspievať, že... No, ja neviem, ja strácam slova a to sa mi nestáva často. Užíme si tú chvíľu. Kuli, ty si starý Není starý. Starý bibrista. Teraz je to taká, pozri sa. Je to nákazlivé. Taká kategória. Povedz králik. Starý králik. Starý bibrista, musím povedať, že perfektné. On má naozaj hen také kerky, takéto má po rukách. Horšie. Kto ho takto zhovadil pre Boha? Naši maskery. Nikdy som si to nevšimol, ale prisahám, že to je sila. Dobre, nebudem riešiť Ty kerky. si ho ešte nevidel nahého? Musím povedať, nie. Už aj takú fotku dal? Však on bol celý, to obletelo viac ľudí, než jeho album. Tak to som nevidel. Zhodou okolností túto pieseň poznám. Veľmi pekne zaspievané, dobrá choreografia. A ty si normálne prezlečená, už tak to musím volať, normálne žensky, že jak taký malý... Justín. Králik. Záchodík by to, slušne by to bolo, že záchodík. Taký drzý, taký drzý. Fagan, môže byť Fagan. Inak veľmi pekné číslo. Tak. Prezlečený záchodík je... Som sa práve snažil predstaviť si mobilný záchod pre vletu. Šoko? No, teda, vieš čo? Ja neviem. Fantastické, naozaj. Ja som videl náhodou nedávno ten klip. Náhodou, hej? Tak náhodou. To všetci sme videli náhodou. Je nás asi miliarda, ale No, všetci sa náhodne stretli na YouTube. ale brutálny feeling v momente, ako si opustila výťah až do momentu, kedy si pristála, tak to bolo akože riadna jazda, dobre sa na to pozeralo. Verím ti to celé, skoro som si nebol istý, či si so mnou ťukneš, lebo ja som není úplne typ, s ktorým by si Bieber dal, takže som rád, že si ma vybrala a nie, celé dobré, ohromné, len ja som chvíľu rozmýšľal, lebo keď sa hovorilo, že Justin, tak si neviem, bude sa variť alebo niečo, ale nie, dobre. Ďakujem. No! Tie tvoje oči, Ema, tie sú úžasné. Jednoducho, ty si to mala aj pri tej Edith Piaf vypufnuté a teraz znova si mala také trošku také zvláštne. Pohyby výborné. Ty si ho normálne chytila, teda nie Justina, ale si chytila tie jeho pohyby úplne dokonale. A chcem povedať jednu vec, čo je výborné pre túto show, aj pre nás všetkých. Zuzka to už vlastne povedala inými slovami, ale ty si to mám pocit, že začínaš, ale že fakt užívať. Je to tak? Jasné. Tak prosím ťa, tak tom zostaň, lebo takto nás bavíš úplne, že najviac. Yes. Díky. Ono je to možno aj tým, že práve ten Justin Bieber ti je absolútne blízky aj vekom. On sa narodil v roku 94, ty? 94. On sa narodil v marci, Ja tiež. on 1. Ja 24. Ona mala vo štvrtok narodky. Rozdiel medzi Emou a Bieberom sú necelé 3 týždne. Ema Drobná. Díky, bracho. Bracho, máš